Hľadať na Slovensku detského očného lekára je ako hľadať ihlu v kope sena. Zdravotná poisťovňa Dôvera pomáha riešiť aj tento problém. Na Slovensku dnes deti aj dospelí navštevujú rovnaké očné ambulancie. Aby sa vaše dieťa dostalo k očnému včas a ľahšie, motivovali sme oftalmológov pre dospelých. Finančne. Príspevok 5000 eur sme v auguste vyplatili očným lekárom, ktorí sú pripravení ošetrovať aj deti. Dostalo ho 27 lekárov z celého Slovenska, ktorí nám preukázali kúpu špeciálneho prístroja na ošetrovanie malých pacientov. Nekončíme. S podobnými projektami na zvyšovanie dostupnosti zdravotnej starostlivosti pre malých aj veľkých pacientov počítame aj do budúcnosti. Ozaj, ak hľadáte očného lekára, kliknite na mapazdravotníctva.sk.